Takže dneska nás čaká už, ako hovorí, jubilejné 10. stretnutie, ako sa stať a čo robí herný vývojár, programátor, analytik. Dneska som si pripravil celkom akože bohatý program. Do obeda som mal školenie pre Volkswagen, pre Power BI. Tak keď som rozmýšľal nad tým, že čo všetko by som chcel dneska ukázať a samozrejme nadviažeme na tú naše minulé stretnutie, tak si ukážeme prácu s Pipom. My sme sa mu niekoľkokrát venovali, pozrieme sa nejaké nové vychytávečky, ktoré súvisia s PIPom, to znamená s package manažerom, ktorý máme v Pythone. Pozrieme sa bližšie na nejakú prácu s modulmi, keďže máme PIP. Pozrieme sa, že čo je scope, alebo tzv. Rozsah by to bolo, a ako sa s ním pracuje. V každej programovací jazyk má scope, a preto je dobré rozoznávať lokálny a globálny scope. Minule sme začali SkyPy, to znamená prácu s obrázkami, takže budeme obrázkami pracovať ďalej. A pokiaľ človek bude chcieť robiť nejaké pekné vizualizácie dashboardy, tak si ukážeme prácu v Microsoft Power BI a v ňom je možné priamo používať skripty aj z Pythonu alebo z jazyka R. Takže bez nejakých zbytočných kecov sa do toho rovno pustím. Takže potom to bude samozrejme na tom YouTube. Takže dneska už v poradí síce 10. stretnutie, ale teda my vieme, že číslujeme, čo sa týka projektov od 9. Takže poďme vyrobiť rovno nový projektík. Takže 10. stretnutie, no. Nejak pokojne mi napíšte do chatu, že či si viete predstaviť, že by ste pracovali a robili toto, čo tu spolu robíme, to znamená dátového analytika alebo vývojára, že či vás to baví. Takže celkom ma to zaujíma. Sa nehovorí, že vás to nemusí baviť, ale teda keď to človeka baví, tak je to super, že ho to aspoň troška naplňa. Takže dneska sa pozrieme trošička na PIP. Pozrieme sa na tieto moduly. Pozrieme sa na SkyPy. Takže prečítam si, čo píšete. Tak na polovicu by som povedal aj hej, aj nie. No, tak ono to máte tak, že veľa ľudí si myslí, že v živote bude robiť len to, čo ich baví, ale teda v praxi je to také, že keď niekto robí nejakú analýzu, čistenie dát, tak nie vždy je to úplne akože medlízať. Ale teda podľa mňa je to akože celkom príjemná práca, práca s dátami a keď robíte vizualizácie, je to super. Pokiaľ robíte herného vývojára, takisto. Niektorú časť videohry, keď robíte napríklad testera, musíte prejsť 1500 krát, už vám z toho zle, ale proste je to vaša práca, hej. Niekto si myslí, že sa hraje videohry a dostáva peniaze, no tak to je pekný pohľad, ale nie úplný, hej. Dobre. Takže máme tu projekt v poradí 9. Takže ja si sem dám podobne ako vždycky ten náš Markdown úžasný. Takže toto je 9. časť. Takže si tam prásknem. My sme tam mali pekný nadpis. No a dneska som povedal, že teda budeme riešiť tieto témy. To znamená, dám si tam ešte jeden Markdown. A bolo by tam pip. Inak, pokiaľ niekto niečo kopíruje priamo z PowerPointu, z Wordu, od odokiaľ a je tam obrázok, tak on dokáže samozrejme vložiť tam aj ten obrázok. To znamená, všimnite si, ja som to tam vložil teraz s textom, ale ako obrázok. Takže keď niekedy uvidíte priamo v Markdowne, že výkričník image, tak áno, je to dokonca možné s tým pracovať ako obrázok. Ale teda ja to tam nechcem mať ako obrázok, chcem to tam mať vo forme textu. Dobre, začneme niečím, čo je také celkom zaujímavé na používanie a to je práca s PIPom plus inštalácia niektorých modulov. Zoberiem také moduly, ktoré sú také ľahké na používanie, aby ste sa do toho nejako že rýchlo dostali. Takže, o čo nám ide? Poprvé, že poďme sa pozrieť teda trošička na zubok tomu PIPu. Takže môžeme spraviť tu na, že prvé poďme pozrieť PIPa. Takže tiež to nechám ako Markdown. Dobre, PIP je tzv. Package Manager pre Python, čiže keď počujete slovo balíček, áno,
Našou úlohou je naučiť sa proste inštalovať, integrovať rôzne typy proste balíčkov alebo modulov. To znamená, keď sme robili, ja neviem, import pre Skype, alebo TK Python, alebo teda VX Python, alebo ja neviem, Django, alebo proste NumPy, alebo hocičo, tak platí, že nie vždycky to budete mať nainštalované, ale keď používate Anacondu, tak áno, dobrá správa, že väčšina z toho tam je. Teraz, hovoril som, že pokiaľ sa potrebujeme dostať k príkazom command liney, tak môžem použiť pána výkričníka, aby som sa dostal štandardne verziám. Kľudne, takto napíšme zatiaľ, že čisto len pip. Áno, nič viac. Ako na to spravím, či by som bol v Jupiterovi alebo priamo v konzole, tak dostanem, že pip sa používa tak, že napíšeš pip, za tým idú príkazy, tu je ich celkový zoznam a tie príkazy môžu mať určité voľby, options. Úplne to najzákladnejšie je inštalácie. Napíšem pip install a za tým názov modulu. Podobne, samozrejme, sa dajú separátne package stiahnuť, keby som potreboval, alebo odinštalovať. Môžeme sa najprv pozrieť na zoznam všetkých packageov. To je tento príkaz list. Takže pokiaľ by som si toto nakopíroval a dám si, ja neviem, že list, tak dostaneme samozrejme jej ich zoznam. Chvíľku to trvá, kým to samozrejme načíta, ale vidíme, že tá tabulečka, ten prehľad je veľmi jednoduchý. Názov packageu a jeho verzia. Čiže vidíme, že aj Anaconda Navigator, Client a Project sú package. Takže Babel, veľmi populárna vec, Beautiful Soap, ten sa asi naučíme používať na niektorom z našich stretnutí. Takže je tu kopec zaujímavých konda, CPython, takže vidíte, je tu množstvo modulov, alebo teda packageov, s ktorými človek môže prísť do kontaktu a to sú všetko veci, ktoré človek vie použiť, čiže je tam toho dosť. Áno. No a našou úlohou je dostať sem nejaký ďalší modul, to znamená, vidíte, tam aj ten Matplotlib, ktorý sme použili na vykreslovanie, samozrejme Jupiter, aj Jupiter Lab. A máme tam napríklad notebooky, tu je NumPy, Pandas, ktorý sme používali, takže vidíme, je ich celkom hodne. Neznamená to, že musí človek ovládať všetky, naopak, podľa toho, čím sa človek zaoberá, čo je dôležité. Niektoré package sú dôležité kvôli práci iných package-ov. Takže package-ov je síce hodne, ale to je jak aj v Java cez 3000 tried, takže je to podobné, že to sú ako keby stavebné prvky toho nášho Pythonu. A teraz, všimnime si, že ten pip má teda príkazy, ale on má napríklad aj tie voľby. Je tam napríklad voľba, že veľké V, alebo dlhšia verzia version. To znamená, keby som chcel vidieť, že a akú verziu pipu používame, tak si môžem použiť tu na tento parameter V. Vidíme, že verzia pipu je 21.2.4. Pip je v podstate tiež len program. Akurát ten program je konzolový a tiež aj pip sa vie aktualizovať. Vidíme, že používam Python 3.9, už je aj 3.10, ale teda stále je to celkom tá vysoká verzia. Podobne by som mohol urobiť tú verziu tak, že napíšem dve pomočky a napíšem si sem rovno version, takže vždycky väčšinou existujú k tomu aliasy. Dobre, takže vidíme, že s tým pipom sa pracuje pomerne ľahko, čiže len proste treba čítať dokumentáciu, proste nič náročné. Dobrá správa je, že čo sa týka toho samotného pipu, tak ja v podstate vôbec nemusím ho niekde sťahovať, mám ho k dispozícii. Potom si všimneme, je tu ešte taká vlastnosť, comment, že show. Keď napíšem, že pip show, skôr aj pip show, tak všimneme si, on mi hovorí, že OK, ja ti zobrazím tie informácie, ale zabudol si napísať meno packageu. Takže aj keď človek urobí nejaký preklep, tak dostane upozornenie alebo chybu. Takže keby som si sem napríklad napísal NumPyho, tak nie je problém, dostanem informácie k NumPy. Čiže nie len, že som mal zoznam všetkých modulov, ale toto je jednoduchá krátka dokumentácia, popis toho modulu. To znamená názov modulu, jeho verzia, sumarizácia. NumPy je základný balíček pre prácu s poliami na výpočty v Pythone. Odkiaľ som to ukradol, stiahol z numpy.org, autori, ak existuje na to človeka e-mail, typ licencie, kde to mám nainštalované,
Program Data, Anaconda Library a ktoré iné moduly sa vyžadujú. Ešte všimnime si, že aj samotný NumPy potrebuje SkyPy, SkyKit Learn, SkyKit Image, čiže čo som spomínal, alebo Pandas. Čiže je to často aj o tom, že jeden tento modul, package, používa iné. Vidíme tu napríklad aj ten Matplotlib. Čo keby som si sem dal, je tu napríklad, že Asteroid. Hej, a poviete si, čo je Asteroid? To je nejaká videohra, alebo na čo to je, hej? Tak ja si sem môžem napísať ľubovoľný názov modulu a môže človek proste, ak sa vie, pošmejiť po tých moduloch, že aha. Všimme si, že Abstract Syntax Tree for Python with Inference Support. Python Code Quality Authority. Ak niekedy vidíte autor e-mail alebo autora, že Python.org, tak to je priamo od tvorcov. Vidíme, že ktoré ďalšie moduly sú vyžadované. Vidíme tzv. Setup Tools alebo Lazy Object Proxy. Toto je napríklad na to, že pokiaľ potrebujem pracovať s tzv. Syntaktickými stromy. To sa týka architektúry samotného softveru Pythonu. Takže toto je ako keby taký základný modul, ktorý používa Python pri dátových štruktúrach. Čiže v podstate neznamená to, že sa musím proste nutne učiť. Alebo napríklad, je tu že Babel. Schválne napíšme takto, že Babel malým písmenom B. Babel. Tak všimnime si. Armin Ronasher, Internationalization Utilities. To znamená, pokiaľ budete riešiť nejaké preklady internacionalizácie, tak človek vie použiť tento daný modul. Tu je vždy podstránka, respektíve homepage, kde človek môže získať informácie k tomu danému modulu. Jo? Takže keď potrebujete robiť preklad aplikácií v Pythone, robiť lokalizáciu, na to je tento Babel alebo Babel, ak chcete. Dobre. Super. No a takto by som samozrejme mohol pokračovať do Alleluja, čiže ľubovoľný modul, ktorý človek napríklad nájde. Ešte takto. Keby som napríklad začal písať, že tuná, že BA, tak keď budem stláčať tabulátor, tak tuná mi to moc nepomôže, lebo to je ten výkričník, ktorý v podstate robí to, že sa snažíme pomocou neho vyvolávať tieto príkazy, ako keby v command line. Takže preto som si tu na zobrazil ten list, aby som to mohol skopírovať. Ale teda mohol som to napísať, len tu je tá štvorka na konci. Čiže keby som chcel vedieť, na čo je prekrásna polievka 4? A toto je asi jedna z najpoužívanejších skrepovacích knižníc. To znamená, mám napríklad na webovej stránke nejaké informácie a viem ho teda, ak sa hovorí, kradnúť alebo požičiavať si. Takže toto je jedna z najpoužívanejších knižníc a ja napríklad budem používať dneska tu na tento Power BI, aby som tiež ťahal nejaké informácie aj z Wikipédie, z Facebooku, z Google Analytics, hociakého webu v podstate, kľudne z Facebooku. Takže, jednoduchá vec, za tým show sa proste napíše názov modulu a všetko je dobré. Takže vidíme, že tých príkazov nie až tak veľa, takže toto sa v podstate týka čoko, alebo tu je, že Flask, takisto veľmi obľúbený nástroj. Dajme si tam Flask. Tak, Simple Framework for Building Complex Web Application. To znamená, ak budete robiť webovú stránku, webovú aplikáciu, vidíme podobný autor ako predtým, tak môžete použiť Flask. Takisto. Takže vidíme, že ten PIP sa celkom ľahko používa, nie je to proste nič strašného. Potom, ešte je tu kontrola. Keby nejaký typický package, nejaký balíček mal problémy, že sa vám nepodarilo nejako korektne nainštalovať, tak tu je taká vlastnosť check, ktorá umožní v podstate kontrolovať práve tie nainštalované package a ich tzv. Kompatibilné závislosti. To znamená, opäť, keď tam napíšem len takto, že pip check a nič viac, vidíme, že Spider, Conda, Anaconda Project a tak ďalej. Takže vidíme, že čo, ktorý modul čo vyžaduje. Čiže napríklad Spider, to je jedno z takých prostredí v Pythone, podobne ako Jupyter, vyžaduje PyQt, ktorý nie je inštalovaný. Takže ak napríklad, to je taká štandardná vec, že niekto sa snaží napríklad tu na, v tomto našom navigátore, kliknúť, vymyslím si tu na Spider a nefunguje mu možno, no tak to preto, že mu tu chýba, vymyslím si napríklad niektorý z týchto modulov, tu na PyQt5 alebo tu na
web engine, takže bolo by potrebné ich doinštalovať. Takže keby tam bol teoreticky nejaký technický problém. Dobre, z týchto príkazov ešte tu je debug na ladenie a potom sú tu ešte informácie k príkazom. Všimneme si, že pokiaľ by som napísal, že len takto, že pip help, tak to je v podstate to, čo sa štandardne vyvoláva. Jo, to je help by default. Dobre, takže toto by sme mali a teraz. Ja by som si chcel nainštalovať, nazvime to, nejaký modul. Takže my ten pip môžeme používať na to, že poprvé dám, že install, potrebujem použiť nejaký modul. Taký veľmi jednoduchý, ktorý používame na školeniach, je, že krava hovorí, že cow say. Môže nejaký pekný, vizuálny, lebo sú tam pripravené také tzv. ASCII grafiky. Takže toto prvé si kľudne môžeme zakomentovať a týmto príkazom si nainštaluje modul, čiže install, pozor, 2L a cow say. Tak, už sa mi to zbiera, vidíme, že sa nakešuje, nainštaluje a rovno je k dispozícii. Teraz by som rovno mohol urobiť to, že no dobre, že a o čom teda ten kause je. Všimnime si, keď som sem napísal info, tak dostanem samozrejme chybu, pretože ak si spomíname, info za chvíľočku budeme mať tiež, ale my sme tu mali, že show. Áno, show. Takže tu na vždy, pokiaľ potrebujeme zobraziť informácie k tomu modulu, tak proste show. Dobre. Takže dostaneme verzia 4, vidíme, že obľúbená knižnica pre NU Linux, ktorá je dostupná pre Python, vidíme autora, dokonca ňo kontakt, Gmail. A vidíme, že táto knižnica v podstate nič nevyžaduje. Na otázku dobre, ako sa s tým modulom ďalej teda pracuje? No mám ho nainštalovaný, takže keby som ho chcel použiť niekde, môžem si ho typicky napríklad importovať. To znamená, všimnime si, keď napíšem už COV, a dám tabulátor, funguje mi ten IntelliSense, inteligentné doplňanie. Keby som chcel, môžem si k tomu urobiť alias, to je napríklad typicky, že C-čko, a teraz, buď napíšem názov modulu, alebo ten alias, čiže fungovalo by jedno, áno, ale aj druhé cesto C-čko. Teraz, keď dám bodku, tak zistím, že tento modul má zabudovaný kopec takých vtipných funkcií, opäť, keď to chvíľku trvá, že to nevie rýchlo načítať, tak ono, keď ten človek použije tu na tento alias, tak ten alias sa snaží použiť prioritne. Takže keby ste tam dali C-čko, bude to rýchlejšie. A máme tam napríklad, tu je, že kravička. To znamená, že keď tam dám takto volanie tejto našej funkcie, tak všimnime si, mám tu, že mi tu chýba argument a to je text. My sme sa minule učili pracovať s funkciami a toto je práve ukážka toho, že používam niekoho cudzie funkcie. Je tu, že chyba typu, to znamená, vidím, že mi tu chýba jeden parameter. Čiže sem by som napríklad napísal, že ja neviem, že Python je super. To je samozrejme pravda. Takže pokiaľ to spustím, mám tu kravičku a je tu Python je super. Keby som sem aj napísal to celé to kausej a napríklad k tomu dám, vymyslím si, že aj Java je super. Tak všimnime si, tu som dostal, že to nie je definované, lebo ešte raz použil som priamo ešte raz ten náš úžasný alias. Áno. Takže tak. Dobre. Takže keby som dal napríklad teraz ten alias preč, toto zakomentujem, tak všimneme si, že Java je super. Takže keď už tam človek má tie aliasy, tak potom ich treba používať. Jo. Takže môžeme si kľudne ten alias tam nechať a necháme si tam, že teda, že Python je super. Keď teraz tam máme ten alias, tak kedy si bol taký seriál, sa to volalo, že Beavis and Butthead? Hej, tak sa to tuším volalo. Beavis. No,
Každopádne, toto sú všetko funkcie zabudované, ktoré robia to, že vykreslia v textovej forme nejakú jednoduchú grafiku a vždycky tam je väčšinou parameter jeden povinný a to je, že nejaký text, že čo si napríklad tá kravička alebo tá postavička myslí. Keby som nechcel, že si nemyslia nič, tak tam dám aspoň prázdny reťazec. Všimnime si, pass something meaningful to Kausei. On sa samozrejme stále snaží, aby tam nejaký text bol, takže aspoň treba tam dať nie dve na sebe nalepené úvodzovky, ale aspoň tu na jeden space, jednu medzeru. A všimnime si, stále vám hovorí, že aj tak tam niečo proste chce. Ja vám kľudne ukážem, že ako to v podstate oklamem, ale platí taká zásada, že vždycky, pokiaľ máte možnosť, tak je ten modul naprogramovaný tak, že aby tu v podstate bol nejaký znak. Čiže keď sem napíšeme, ja neviem, že Karol, tak vidíme tu už je z toho Beavisa Badeda postavička, tu je Karol. No, je tam Karol. Vidíme, vidíš, pass something meaningful to Kausei. Bo on tam má niekoľko overovacích funkcií, ktoré sa pozerajú na dĺžku a vidíme, že ono to vždy vyvoláva tu na, že pass something meaningful to Kausei. Že chce, aby tam proste nejaká dĺžka textu bola a tak ďalej. Ono, keby som tam dal, vymyslím si takto, že napríklad, že bodku, tak už aj to bude fungovať. Lebo proste je tam nejaký text mimo medzery. Dobre, a tam je takýchto hlúpostiček strašne veľa, tam nejaký drak tuším, tu je démon a drak, kľudne si človek môže pozrieť, čo tam všetko je. To je drak. Aha, zabudol som. Bol tam ten drak? Bol. Tak. Vždycky zabudnem, tu som nenechal ten znak, takže tu bude drak. Takže takéto straničky, alebo tam je Ghostbusters, Krotitelia duchov, to bolo nedávno aj v kinách. Samozrejme, človek tam môže vložiť akýkoľvek text, hej, tu je Ghostbusters logo. Alebo tam je taký diabol, tu je že demon. Niektorí napríklad ľudia, ktorí robia, neviem, nejaké torrenty, kreky, tak často si vytvárajú takéto asi grafiky alebo nejakí tvorcovia softvéru. Tu nám máme nejakého jednoducho diablika z Unixov, Linuxov. Alebo takto si môžete pozrieť aj tie zvyšné. Takže tu je, že cheese, je tam auto. Pancír. Takže také celkom funny veci. Ale ja som chcel a môžeme dať aj chars. Všimneme si tu na, pokiaľ dám, že charakter, vidíte, že dict object is not callable. To znamená, pri tých metodách, ktoré používate, tak si vždy všímajte tie chybové hlášky, aby ste videli, že čo má ísť dovnútra do tej danej proste metódy, aby ste ju vedeli použiť. Takže tu na máme, že dictionary object is not callable. To znamená, tu na, keď sa pozrieme, tak je tam také, že characters. To je v podstate, že čo vnútri je všetko k dispozícii. Že tu je beavis, cheese a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto keby som celé vyprintoval, aby som to nemal takto v tomto aute, aby to nejako vyzeralo, tak vidíme proste taký ich zoznam, že tam plno funkcií. Takže je tam tuže mňau, tux, je ten tučniačik v Linuxe, turkey, turtle a tak ďalej. Dobre, podarilo sa vykresliť nejakých týchto úžasných tvorov, napríklad tu je ten tux, ten tučňák. To je tux. Dobre. Taká úplne jednoduchá, taká kolotočárina.
A možno nejaký ešte jednoduchý iný modul, taký, ktorý sa ľahko používa a je použiteľný do života. Dajme si pip install. A Python má zabudovaný hodne veľa zaujímavých funkcií, keď chceme metód pre prácu s reťazcami, ale keby som chcel robiť tzv. Camel case, to znamená, chcem riešiť malé veľké písmená pri rôznych reťazcoch, môžem si pomôcť týmto modulom. Takže ja si nainštalujem Camel Case. Tak, chvíľku to trvá. Za kvôl budem mať stiahnuté. Dobre, je to savenuté. Tak, podobne by som si mohol k tomu zobraziť informácie. Takže dám si pip show Camel case. Vždycky sa treba pozerať cez to show, že o čom to je. Vidíme, konvertuje reťazce do tzv. Camel case. Čo je Camel case? Existujú tzv. Rôzne formy zápisu alebo notácií pre reťazce. Napríklad uppercase, všetko veľkými písmenami. Uppercase, všetko malými písmenami. No a našou snahou bude ukázať si, čo je napríklad Camel case a ako sa použije. Vidíme tu autora, licenciu MIT, takže to môžem v podstate používať, jak sa hovorí, jak je libo. Takže najčastejšie potrebuje človek v praxi robiť také, že mám napríklad krstné meno zákazníka, alebo teda krstné meno niekoho a potrebujem prvé písmenko veľké, alebo v prejsku len prvé veľké. Takže mám to stiahnuté, takže by som si typicky naimportoval tento modul. Takže opäť, keby som chcel, môžem použiť ten alias, ale nemusím. Takže, čo môžem urobiť? Môžeme kľudne dať aj ten alias a teraz urobíme následovnú vec, že vytvorím si napríklad nejakú pomocnú premenu pre prácu s tým Camel Case-om. To znamená, keby som chcel, tak ad 1 máme k dispozícii ten alias. Všimnime si, keď dám C-čko, sú tam len dve veci. Camel case a main, čiže ten modul je úplne akože jednoduchý na používanie. Takže ja si tu nás zavolám tento camel case. Tak. Keby sme sa mimochodom chceli pozrieť dovnútra, tak, že čo tam je, po prípade tu nadáme, že type, tak môžeme. Takže keď sa pozrieme, vidíme, že to je obyčajný objekt, preto som povedal, že to je proste nejaká pomocná premena. A vidíme, že to je typ class, hej, že to je referenčný typ. No a teraz, mal by som napríklad niekoho krstné meno, alebo kľudne dajme, že celé meno niekoho, že mám, že celé meno. Mal by som napríklad, že Adam Šangala. No a vidíme, že Adam Šangala je malými písmenami a to sa mi moc nepáči. Takže tým, že som si ja pekne naimportoval tento camel case modul, tak môžem od tohto momentu robiť to, že zoberiem si tento pomocný objekt, kde mám ten camel case pripravený a teraz, keď dám bodku, tak je tam veľmi dôležitá metóda, to je že hump. A tá mi umožní urobiť to, že do toho humpu, keď vložím to celé meno, tak mi z toho spraví ten camel case. Ale, kša. Takže, no, tu, dovnútra. Aha, takže sa to zduplikovalo, ďakujem ti. Takže takto. Čiže takto to bude celé vyzerať. No a teda odmenou za to, že ten Adam Šangala je pekne, prvé písmenko je veľké, ostatné sú malé. Takže opäť taká jednoduchá ukážka modulu, ktorý človek vie pekne použiť bez problémov. No a takýchto modulov je samozrejme habadej. To znamená, chcel by som pracovať s databázou. Tak mohol by som si nainštalovať napríklad MySQL konektor, to znamená konektor pre prácu s databázou. Takže keď dám napríklad pip install a dám si MySQL konektor, tak si môžem v podstate doinštalovať ľubovoľný modul, ak bude dostupný.
A samozrejme ono to môže chvíľku trvať. Takže vidíme, práve som si stiahol konektor pre prácu s databázou. Takže ďalší dôležitý modul. Alebo chcel by som pracovať s nerelačnými databázami, s NoSQL databázami. To znamená, chcel by som napríklad používať a nainštalovať Mongo. Toto, čo ukazujem, sú také celkom zaujímavé package, s ktorými sa človek v podstate môže stretnúť. Aha, takže ten už tam aj dokonca je. No to nie, tento prvý tam je, takže som si ho zakomentoval. Takže toto je sada nástrojov pre prácu s Mongami, ale aj to Mongo tam je, lebo som si myslel, že tam je. Takže buď MySQL, alebo proste Mongo, keď chcete, tak toto je ďalší modul. Dobre, toto bol PIP. A v ďalšej časti sa poďme pozrieť na tzv. Scope. Takže mali sme PIP a niekoľko jednoduchých modulov. Ono v developmente aj v analytike sú tak ako keby, že základné dva prístupy je top to down alebo to the bottom. To znamená, že zhora smerom nadol, a to sme my teraz robili, že mali sme PIP, pracoval som a hral som sa s tými modulmi a teraz pôjdeme ako keby zo spodku, pretože pôjdeme na úroveň rôznych premenných objektov a budeme sa rozprávať o tom scope. Takže častokrát, keď sa navrhuje nejaká videohra alebo sa pripravuje napríklad nejaký informačný systém aplikácie, tak sa napríklad rozmýšľa, že aké tam budú moduly a aké sa budú používať, alebo to vyskladám z nejakých modulov. To je ten pohľad bottom to, teda top to button, respektíve z hora smerom nadol, a môžem ísť teraz zase smerom z dola nahor. Takže bottom up alebo bottom to top. Čo urobím? Takže ja si tu pekne pripravím ďalší markdown. Takže dám si mriežku a toto bude dvojka, alebo dáme dvojka. Takže poďme sa rozprávať o scope. Scope nie je nič iné ako, keby sme to úplne poslovenčovali, tak by to bolo, že obor platnosti, alebo niekto tomu nadáva, že rozsah. Jo, rozsah. V podstate to lopaticky súvisí s viditeľnosťou a dostupnosťou premenných objektov a tak ďalej, zatiaľ voľne povedané. Takže poďme sa pozrieť trošička na ten náš scope. Scope môže byť lokálny a tým práve začneme. My sme sa učili minule písať rôzne funkcie. Buď konkrétne, cez to def, ale anonymné, to znamená bez názvu. To znamená, mal by som napríklad funkciu, ktorá my vymyslím si, napríklad tu na čo bol ten causej, dajme tomu, že si chcem robiť nejakú vlastnú grafiku. Takže ja neviem, urobí, že vypíš smajlíka. Vypíš smajlíka. Takže by som si prichystal zatiaľ takto definíciu, dvojbodku, a dajme tomu, že tu na by som zatiaľ vyprintoval nejakého smajlíka. Buď ho môžem samozrejme urobiť tak, že urobím ho takto zatiaľ úplne že lopatisticky, hej, že takto cez nejakých pár znakov, napríklad, povedzme, my už vieme, že pokiaľ to pustím, tak to samo o sebe nič neurobí, pokiaľ tú metódu nenapíšem. Ešte odporúčam, nie výpis smajlíka, ale výpis smajlík. Takže keby som tú funkciu zavolal, podobne ako sme mali v tom causej, tak tu by to vykreslilo smajlíka. Jo? Povedzme.